Ahoj, aká bola teda cesta? Tak, cesta prebehla v poriadku, mali sme menšie čakanie na lietadlo, ale zvládli sme to a úspešne sme pristali, tak som rád, že už sme tu a môžeme sa sústrediť na to hlavné, na ten futbal. Aké sú prvé dojmy z Kišiňova? Tak, hovoríme, že Slovensko je zaostalá krajina, ale môžeme byť radi za to, čo tam máme, pretože tu je to ešte horšie, čo sa týka tých budov alebo tak, ale my sme tu prišli hrať futbal a hotel a strava sú v poriadku, čiže to je hlavné pre nás. Akorát ste absolvovali obed, aký je ďalší program dneska? Tak, teraz máme nejak 2 alebo 3 hodinky odpočinok, potom máme vlastne predzápasový tréning. No a večer si ešte rozoberieme vlastne na videu toho supera zajtrajšieho a potom sa budeme chystať na zajtra vlastne. A ty ako sa cítiš momentálne? Ako vidíš aj ten zajtrajší zápas? Tak vlastne prvý môj vonkajší zápas v Európskej lige dopadol tak, že som dal gól a pomohol som Ústu, tak bol by som veľmi rád, keby to zopakujem aj teraz v zajtrajšom zápase a opäť dúfam, že budem hrať od začiatku zápasu a trénerovi splatím dôveru.